sexuálne obťažujú ženy, keď majú opĺzle reči, to k tomu patrí, keď vypiskujú, keď sa dotýkajú bez dovolenia. Na ženách, že sú strašne nerozhodné. Nevedia proste, čo chcú. Fakt niekedy proste, keď fakt nemáte svoje dni, tak to je katastrofa. Ty vtedy nevieš, čo máš robiť. Nerozhodnosť, to je extrém, že si neveria niektoré. Že si myslia, že sú, ja som škareda, alebo ja na tohto chlapca nemám. Ježiš, keď sa nevedia rozhodnúť, čo chcú jesť, alebo ty kokos, keď chcú obliec, to ja neznášam, keď mi Alex povie, že som hladná. A ja jej poviem, že však OK, tak si správne čo, alebo si objedná. A ona, že ale ja neviem čo. A ja jej mám povedať, čo chce ona jesť. Když sa chová jak prase ženská, jak chlap, když nemá v sobě kúsek ženskosti, tak to je nejnechutnější na ženská asi. Že im strašne všetko dlho trvá asi, sa nevedia rozhodnúť. A že každá je iná. Že chlap nikdy nevie proste o nich čo čakať. Že jedna to má tak, druhá tak a potom nikdy nevieš. No, naivita. Ja neviem, mne nevadí, že nemám rádka. Nemám rád každé ženy, iba jednu mám rád, ale v podstate, ja neviem, keď sú nesebavedomé napríklad, tak nechceš furt lutovať nejaké dievča, to proste ťa nebaví robiť, lebo už trocha dospelé ženy už by mali mať niečo v hlave. Keď fajčia, to je také, že dá sa to zniesť, ale keď nadávajú, tak to je najodpornejšia vec, ako ja vidím. To je normálne, mi dokážu chlpy stať ešte na zadku, to je tak hrozná vec. Nenávidím, keď dievčatá nadávajú. To ja úplne si mením potom názor o nich, aké sú. Tak keď je nejako nahnevaný človek a povie, že to je nejaký tak to nevadí. Ale keď dojde a baví sa, neviem, tento kochy, aj kúkam na ňu, že to je, kde odtiaľ z teba vychádzajú tieto nadávky. Že nám nerozumejú. Že veľa z nich nevie komunikovať a že majú takú svoju potrebu si to riešiť všetko v hlave, ale potom aj tak to jedného dňa eskaluje a aj tak to jedného dňa musí zvon. Sú proste iní. A nechcem všetky hádzať do jedného vreca, ale možno troška lenivosť. Čo poznám v mojom okolí, tak lenivosť. Keď sexuálne obťažujú ženy, keď majú opĺzle reči, to k tomu patrí, keď vypiskujú, keď sa dotýkajú bez dovolenia, keď plujú na ulici a keď prdia, akože, ale tak, že dobre, doma mi to nevadí, ale keď si vonku medzi partiou a proste, že si tam uprdne, tak to je pre mňa, že halo. Správanie, dakedy, že sa správajú ako deti. Je niekedy naozaj také správanie, že ako keby čakali, že ich budú obskakovať tie ženy ako mamičky, že proste. Veď to sa spraví samé za mňa. Nechápem chlapcov, ktorí nosia strašne obtiahnuté veci, všetko obtiahnuté, ja neviem, jak to dávajú doma dole. Ja nechápem napríklad ich rozmýšľanie. Oni si myslia, že my sme strašne komplikované. Ja neviem, že či sú tak strašne jednoduchí, aj pri môjom partnerovi, keď on proste niečo povie alebo niečo spraví, tak si poviem, že proste čo tomu chlapovi ide v hlave, že proste toto takto spravil. Ježišmaria, no kde by som začala? Im je všetko jedno, proste oni majú na všetko čas, všetko potom. Veď to vlastne nerieš, to veď to je jedno, nejako bude. Taký ten ich flegmatizmus, to ma úplne vytáča. Lenivosť. Každý sme nejaký, povedala by som, neviem. Oni sú v pohode. Drvivá väčšina chlapov je strašne ješitná. Urazia sa veľakrát, aj keď to poprú, že nie sú urazení. Lebo ja si to teraz tak stájam s mojim priateľom, čo je na ňom najhoršie. A na ňom je najhoršia nedochvíľnosť, pritom hovoria, že ženy sú nedochvíľné. Veľa mužov je veľmi racionálne. Akože to sme sa včera o tom s frajerom pohádali. Ja som potrebovala upokojiť, som mu volala, že potrebujem upokojiť. A začal mi hovoriť nejaké fakty, a začal mi hovoriť o realite, ale ja som nechcela počuť realitu, ja som chcela počuť len to, že proste všetko je v poriadku. Veľmi vedia byť racionálne, ja myslím si, že ženy, ktoré sú viac emotívne, to nedávajú nejakrát. Ja neviem, akože mám fakt, že od malička asi viacej okolo seba chlapčenskú komunitu, než tú dievčenskú. A skôr by som vedela povedať, čo mi viacej vadí na ženách, než na chlapoch. Akože tak tá nedôslednosť pre poriadok, akože keď mám napríklad zobrať brata, tak fakt, že ma dokáže vytočiť len tým, že proste po sebe nevie ani za boha zavrieť proste zubnú pastu. Ale čo sa týka chovania, tak asi mi vadí viacej ženské správanie, než mužské. Ja neviem, keď si myslia, že zožrali polku sveta. On môže spávať s 30 babami a keď sa žena vyspí s 30 chlapami, tak je štetka a on je proste machér. Neviem, vadí mi vyvyšovanie chlapov niekedy. No určite, keď je neúprimný, teda že klame, alebo toto úplne akože by som povedala, že asi to je také najhoršie. Že si nechcú priznať, že by ženy mohli byť niečom lepšie ako chlapi. To, že všetko robia pomaly. Čo len povedať zo svojej skúsenosti, keď zabúdajú na veci, že nevedia tak multitaskovať
A úplne by som to tak popísala k tomu, že v hlave, ako keď máš v browseri otvorených veľa záložiek, tak chlapi nevedia mať v hlave otvorených veľa záložiek a proste to tak triedia podľa ich nejakých priorít a potom zabúdajú na veľa vecí. No keď sú asi takí, že arogantní, že aj keď človek povie, že nie, tak oni to berú úplne inak. Asi to, že sú niekedy až moc takí flegmatickí, že proste človek im niečo rozpráva a oni sú úplne vo svojom svete a takí, že no však čak dobre, no tak čo. Na chlapoch, že na ženy nechápu. No na mojom frajerovi mi najviac vadí, že hrá strašne veľa na počítači. Ale čo ja viem, najhoršie tej náladovosti asi niekedy. Nervozita z ničoho nič a proste... A vieš čo, dneska ma tak nasral. Dobre, ja slúbil mi 3 dni, že už umieria, tak ja som sa toho ani nechytila. On, že to ide umyť, 15 minút a nikde on nie, tak sa idem pozrieť. On oddychoval. Prídem po hodine, on zase oddychoval a ten riad tam stále bol. On hodinu a pol umýval riad. A tým som sa ja nepostavila a nedoumývala som to ja. Ja som tak brečela dneska.